Očakávaný. Vážne? Som očakávaný? Dobre. Odsúťaž že ubehlo už mesiacov. Čo sa odtedy zmenilo v tvojom živote? Čím si pre sebou? Ako to celé hodnotíš? Fúha, tak to je pravda, že sa teda toho zmenilo moc. Za sebou máme toho strašne veľa, aj teda s kapelou, ako skončila tá súťaž, tak v podstate, čiže v tom našom sne, v kuse koncertujeme, fakt sme obehali obrovské kvantum miest, krásnych miest, sme strašne veľa nových ľudí, to na tomto najkrajšie úplne. Ohrali sme fakt neskutočné množstvo koncertov a zažili sme podľa mňa strašne rôzne druhy pekných atmosfér, ktoré... To je vlastne to, prečo to robíme a bolo toho fakt strašne moc. Aktuálne ťa čaká krst tvojho nového albumu. Názov je Príbeh snov. Prečo tento názov, ako si k nemu prišiel a čo ponúkne tvojim fanúšikom tento album? Tak ten názov, že Príbeh snov, on má strašne veľa rôznych takých skrytých tajomstiev. Je to v podstate, je hlavne o splnených snoch, preto sa volá Príbeh snov, ale je o všetkom a vlastne čo patrí k bežnému životu, o láske, o priateľoch, o ľudí, o ľuďoch, o planete, a samozrejme ešte je tam také najväčšie tajomstvo, ktoré sa trošku týka takého jedného tajomného dievčaťa a Vila rozborila, ale to určite ešte prezradíme niekedy, takedy, neskôr. A mal si niekoľko potenciálnych názvov, či tento ťa napadol ako prvý a proste si povedal, áno, takto sa bude volať môj debut? Ja som fakt strašne dlho rozmýšľal, že vlastne ako by sa mohol volať ten môj album a bolo to také, že pozrej som si napísal na papier milión názvov a nevedel som si vybrať ani jeden. Čiže nakoniec, určite som teda vedel, že určite ho chcem podľa nejakej skladby a Príbeh snov sa mi zdala teda úplne taká, že fakt, že najlepšia. Vystihuje to všetko, čo sme zažili, čo prežívame a čo teda dúfam, že ešte budeme prežívať. Je to také prirodzené, Príbeh snov. Maťko, prezrad nám, kde bude krst a kto ti bude krstiť tvoj debutový album? Tak teda krst sa uskutoční 10. budúci mesiac novembra v Bratislave. A bude krstiť teda práve Vilo Rozboril a Zuzka Smatanová, čo je v podstate môj hudobný taký, môžem povedať, že idol, strašne ma akože uznávam, páči sa mi jej hudba, ktorú robí a možno by som niečo také ako ona dokázal, by som chcel dokázať aj ja, to je taký môj, že fakt ma inšpirujú veľa vecí. A prečo Vilo Rozboril? Je to tvoj najlepší moderátor? To sa presne týka toho tajomstva, to tajomstvo skrátka neprezradím, ja ho ešte... Vilu určite budem držať v sebe a budeme sa s ňou tešiť s kapelou a keď prejde ten správny čas, tak určite ho dáme vedieť aj teda vám všetkým, ale má to strašne veľa takých skrytých významov. Myslím, že Vilu rozborila a jeho relácia dosť zohrala v našej celej akože tej kariére, možno by som to tak mohol nazvať. Dobre, nebudem ťa trápiť s tým, aby si prezradil tajomstvo. Ja aj tak neprezradím. Vy, milí priatelia, Maťo to bude s nami aj po pesničke. A ak sa chcete niečo spýtať, tak studio@radio.sk 0908 515 715. Na toto číselko môžete posielať SMS-ky alebo Facebook El Rádia. Hudobný host v štúdiu El Rádia. El Rádio. El Rádio. Podporuje to najlepšie, čo doma, na Liptove máme. Yeah.
Priatelia, so mnou v štúdiu je tu stále miláčik dievčat. Ale no. Hudobný idol celého Československa, dá sa povedať, Martin Harich. A netreba zabúdať, že je to lipták ako repa. Veru tak. Maťko, tvoj nový album si nahrával pod producentským vedením Mariana Kachuta a Petra Grausa. A ako hodnotíš túto spoluprácu? Tak čo môžem akože na toto povedať? V podstate každý človek, ktorý sa trošku rozumie do muziky, ktorý pozná trošku náš hudobný priemysel, vie, že toto sú skrátka fakt veľké mená, s ktorými by bola neskutočnou cťou spolupracovať. A fakt to bola spolupráca doslova, že na úrovni, pretože to sú páni producenti na Slovensku a majú fakt na svedomí strašne moc toho slovenskej pop music. Čiže som neskutočne hrdý, že som s nimi mohol spolupracovať. A fakt ten album znie ako presne tak, ako som chcel, skrátka. Ako to chodí v hudobnom showbiznise? Títo páni sa ti ozvali sami, alebo ty si sa im ozval, dal si o sebe vedieť, alebo... Nie. Ono to bolo tak, že vlastne títo páni, čiže Maroš Kachut a Peťo Graus a ľudia okolo neho v podstate nám vyberali skladby, súťažné skladby do Superstar, čiže to boli presne tí ľudia okolo, ktorých my sme sa vždycky tie 3 dni pred prenosom tak motali, že čo keby, že ste mi vybrali toto. Čiže oni vlastne vykonávali túto prácu. A popri tom tak mali v podstate možnosť vidieť, že ako sa zlepšujeme, aký sme aj v nejakom takom, že mimo scény, mimo pódia. A v podstate oni si vyberali tých ľudí doslova, že s ktorými chcú spolupracovať a ako vravím teda ešte raz, že je mi strašnosť, že si vybrali práve mňa a mať prvý album pod vedením takýchto producentov je pre mňa neskutočná čest teda. Ty už máš dávnejšie videoklip k skladbe Nezvesná, musím povedať, že celkom vydarený. Ako je to so singlom Ja ťa nájdem? Aj tam sa niečo chystá, pripravuje? Ako to vyzerá, v akom je to štádiu? Samozrejme, tak Nezvesná, ďakujem, si pochválila videoklip, to akože strašne vážim, ale to bolo také, že ten videoklip sme točili 2 dní s takým štýlom, že fakt nikto nevedel, že čo sa tam ide odohrávať. Čiže to bolo také v rámci improvizácie aj Ješko, ktorému si teda ten klip veľa ľudí zapamätalo, bol úplne čistá náhoda. A čo sa týka ďalšieho nášho klipu, tak mal by byť teda práve k nášmu druhému singlu Ja ťa nájdem. Bude sa točiť v budúci týždeň už, teda začiatkom novembra v Prahe. Mám už taký scenár. Vyzerá to fakt zaujímavo. Na rozdiel tej Nezvestnej bude mať taký, podľa mňa, akože zaujímavejší dej, že bude to fakt taký možno taký jednoduchý film. Bude to mať dej, bude to mať zápletku, bude to mať rozuzlenie, bude to také... Ja sa strašne teším na to natáčanie, potom určite poviem, že ako to prebiehalo. Ale určite to nebude zase také jednoduché ako pre Nezvestnej, že bude tam podľa mňa nejaký taký herecký výkon menší. Takže som sám na to zvedavý, že ako to dopadne. No ja sa nájdem a druhý videoklip, to sa teším. A tá pesnička Ja sa nájdem, to je z nejakej tvojej vlastnej skúsenosti? Ty hľadáš niekoho, alebo tak, to ťa len tak napadlo? To bude ďalšia motanica, keď to teraz začnem vysvetľovať, pretože tá skladba, ja som ju napísal presne na Štedrý deň na Vianoce. Videl som taký film, sme pozerali s rodičmi večer, volal sa Melódia môjho srdca. A bolo takom chlapcovi, ktorý v podstate prišiel rodinu a presne o tom to bola tá skladba, že vlastne spieval to ako keby v mojom mene, že som sa zahral na rodiče a som ju spieval tomu chlapcovi. Ale keď som tú skladbu dopísal, tak výsledný dojem som z nej mal skrátka ako keby bola pre dievča, čiže že ten klip bude v podstate ako keby, že hľadám dievča. A my si dáme teraz v tejto chvíli práve tvoju novú pesničku, ďalší single z tvojho albumu Ja ťa nájdem. Nech sa páči. Hudobný host v štúdiu Elrádia. Elrádio, Elrádio. Podporuje to najlepšie, čo doma na Liptove máme.
šťastí viem, že sme. Nestratím žiadny minútu, kde si cítim, že si tu. Ja ťa nájdem, aj keď hľadať by som mal každý môj deň. Ja ťa nájdem, v rybníku života ťa kde si chyčím. Ja to viem, len si. Priatelia, v štúdiu El Rádia je tu stále so mnou Maťo Harich, spevák a hudobník, ktorý pochádza z Liptova. Maťko, prišlo na teba desiatky a desiatky a desiatky otázok. Ja si myslím, že to ani nie je možné zodpovedať. Ani do 17. Pohode, som povedavý. A strašne veľa otázok prišlo na teba, že kde budeš najbližšie koncertovať, či budeš v Poprade, či budeš v Brne, či budeš v Prahe, či budeš v Bratislave. Prosím ťa, kde si to tvoje fanúšičky alebo aj fanúšikovia môžu zistiť? Takéto informácie. My v podstate koncertujeme stále niekde, vždy inde, ale tie koncerty všetky mám fakt na mojej stránke, na martinharich.sk, kde teda fakt sa všetky nachádzajú, také teda všetky tie, ktoré sú prístupné pre verejnosti, pretože sú aj nejaké súkromné akcie, ale tie tam moc nepíšeme. Čiže určite budú tie koncerty aj v týchto mestách, čo si vlastne spomenula. Ono to až tak nezáleží odo mňa. Ale fakt ich bude veľa okolo toho Mikuláša, to akože od toho 1. do 12. decembra to fakt máme, že každý deň koncert, aj strašne veľa benefície, tam to bude obrovský koncert v Prešove, taký benefičný, potom aj teraz vlastne, čo sa týka Mikuláša, tak v nedeľu sa teda vidíme na samých mostoch, to sa moc tešíme, pre to je tiež vlastne benefícia aj s Lacom Lučeničom, s Marcelom Palenderom, s Nelou Pociskovou. No a vlastne všetko je tam, alebo na Facebooku ja v podstate v kuse píšem, že keď je niečo nové, kde sme, čo robíme, čo tvoríme, kde hráme a tak. A keď si už spomenul tie nedeľnejšie Slané mosty, tak ja rovno nadviažem otázkou od Lily. Prečo nie je medzi koncertami Brezno a či bude v Liptovskom Mikuláši túto nedeľu aj autogramiáda? Medzi koncertami Brezno, to neviem, čo je, ale bude určite autogramiáda. Väčšinou teda, pokiaľ je na to príležitosť a pokiaľ je na to čas, tak vždycky sa snažím podpisovať, pretože to ja úplne milujem, tú autogramiádu. To je skrátka, ako som hovoril o tých atmosférach, tak autogramiáda má pre mňa úplne najväčšie čaro a je to pre mňa strašný zážitok. Miška sa pýta, aký je tvoj najobľúbenejší film, žáner a či rád chodíš do kina? Fúha, tak filmy, ja...
Presne, to je taká vec, na ktorú som mal čas pred Superstar, teraz bohužiaľ nemám moc čas pozerať filmy, ale strašne mám rád filmy s Tomom Hanksom, to akože Forrest Gump je moja úplná srdcovka. Ale čo som si pozrel jeden jediný film, ako som prišiel zo Superstar, to bolo minulý týždeň, ja som si pozrel životopis Justina Biebera a fakt to bolo strašne zaujímavé, vo veľa veciach ma ten chlapec oslovil a strašne sa mi to páčilo. To je jedna veľmi zaujímavá otázka, že či si bol na svetom príjmaní? Ešte zatiaľ som nebol, ale určite teda plánujem podľa mňa, ja si myslím, že to bude nevyhnutné. Ešte zatiaľ som nebol. Bude sa dať tvoje nové CDčko objednávať aj cez internet? Už teraz sa dá v takom predpredaji, keďže vyjde vlastne v pondelok 24. Na internete sa už dá objednať teraz, ale tak ja si myslím, že určite. Strašne veľa dievčat sa pýta, rôzne vekové kategórie, podotýkam, či si voľný. Ako je to v tejto oblasti s tebou? Ja som stále voľný. Ja som voľný v kuse. Takže tvojou frajerkou je stále len a len hudba. Áno, a gitary. A kvôli obrovskému záujmu, milí poslucháči a poslucháčky, tak dáme s Maťkom ešte jeden vstup. Len a len pre vás. Teším sa. A čo si teraz dáme, Maťo? Fúha, čo by sme si dali? Nejakú peknú pesničku. Finalisti Superstar 2011. Presne tu. Hudobný host v štúdiu L Rádia. Skladám svet s tónou a úlomkom viet, budú spočítané s pádou a strát. Nechci si lhát, na hviezdu si rád, shining so high deep in the sky. Keď sa stráca, sám musím vždy sám, nevstávam, sebe hledám, sám sebou být chce a nezůstat sám. Koľkokrát príde len pán a musím vstať, keď som na kolenách. Vždyť mnoho dní mám před sebou. Nezlomí mě nic, snad nejen líc, až vás plný plic chtít ještě víc. Ale stačí len chcieť, žiť a neumrieť. Cestu vždy nájdem, kým priateľ dom. Zústávam a sem jedním z vás. Už mám plán, šťastie hľadám, aby sa sebou chcem, aby zostať sám. Často krát žije jen pát a musím zdať, když sem na kolená.
náš dnešný host Martin Harich je tu stále so mnou v štúdiu a zároveň aj s vami v Eteri L Rádia. Tak ahoj. Sa z toho veľmi tešíme, že si na nás našiel takto čas. A Maťko, ďalšie otázky, more otázok tu je. Napríklad sa ťa pýtajú viaceré dievčatá, kedy bude Harice vzraz najbližšie? Vzraz môjho Haricechu? No tak, teda plánovali sme akurát včera niečo so synom. Že by sa také niečo mohlo teda uskutočniť v Ořechove, na zámku Ořechov, kde sme mali, počujete to, že som trénoval, tak niekde tam by sa teda mohlo uskutočniť približne 4. pravdepodobne a tam asi niekde, no to bude také zaujímavé podľa mňa. Tam sa konal náš taký najväčší koncert v Českej republike zatiaľ, aký sme mali a je tam strašne príjemné prostredie, tak samozrejme, že ste všetci pozvaní. No a to je zase len Česko a na Slovensku? Na Slovensku tiež plánujeme, v Bratislave, tam v podstate sa stretávame relatívne často. Už sme tiež, asi tri mám za sebou také zrazy v takom podniku, kde robia dobrú tresku. A fakt to je tiež úplne skvelé. Strašne veľa tých mojich kamarátiek tam príde a vždycky tam kecáme a tak. A Liptovský zraz Haricefu bude kedy? Liptovský zraz Haricefu musíme tiež naplánovať, ale napríklad aj na tých Slaných mostoch môže byť zraz Haricefu. Už si spomínal, že tvoje nové CDčko sa bude dať predávať aj cez internet a tu sa pýta ďalšia posluchačka Lenka, že kedy sa bude predávať tvoje CDčko v obchodoch? Tak ja si myslím, že už čoskoro, teda 24. by malo výjsť, čiže fakt neviem, že nevyznám sa v tých obchodoch, že kedy im to tak asi chodí. Mňa akurát volala včera nejaké dievče, že sa boli pýtať, že kedy vyjde Martin Harich a to predavačka na nich, tak pozerala, že kto Martin Hanich, či čo, akože úplne ako na ne. Hanich a príbeh slov, či príbeh psov, či čo to povedala na ten album, čiže to bolo také zaujímavé. Ale ja si myslím, že do tých 3-4 dní od vydania by to malo byť v tých obchodoch pravdepodobne. Fakt neviem, nechcem klamať, nechcem si vymýšľať, to je taká len moja možno predtucha. Lenka z Českej republiky sa pýta, taká veľmi milá otázka, či žije ešte Klaudia? Ja musím podotknúť, že je to tvoja škrečica. Jasné, škrečica Klaudia, no. Tak to je teda fakt na dlho príbeh, ale kľudne akože môžem to zhrnúť nejak tak, že ona už teda bohužiaľ nežije, ale ona zomrela fakt asi trikrát. Mamina už aj vyhodila do koša, to bolo asi po obede. A vlastne večer, keď bola vysypať smeti, tak ona tam chodila na spodku toho koša dokola sa tam krútila a všetci si mysleli, že zomrela. Takže to je taký, že fakt som mal z toho strašný zážitok a potom zase ožila, zase sme ju asi pol roka mali a nakoniec ona už potom už aj vážne zomrela a sme chodili týždeň okolo tej klietky, ale my ti neveríme, že tak skončila naša Klaudia, no teraz už máme činčilu pre zmenu. Že aké je tvoje životné motto alebo životná múdrosť, ktorej sa držíš? Fúha, tak ja mám tých motov alebo môd strašne moc, pretože ja som akože dosť poverčivý človek. A ja neviem, také asi jedno z tých najhlavnejších, že buď originálom a nie kópie, a to je také, že čoho sa celkom držím. Ale určite ich je viac, ja sa riadím strašne veľa vetami. Maťko, čo by si odkázal na úplný záver poslucháčom a fanúšikom L Rádia? A tak, zároveň aj tvojim fanúšikom. Tak ja by som teda všetkým mojim fanúšikom a poslucháčom odkázal, že im strašne ďakujem za to, že sú, za to, že stále stoja pri mne, za to, že sú takí, akí sú, za to, že chodia na naše koncerty, za to, že počúvajú toto rádio a teda ja dúfam, že tým našim príbehom snov sme aspoň trošku naplnili to, čo som vždy chcel a to odďačiť sa za tú podporu na Superstar. Čiže ďakujeme veľmi pekne a tešíme sa na vás na koncertoch a CDčka. Maťko, ďakujeme veľmi pekne, že si prišiel a nech sa tvojmu debutovému albumu darí. Ďakujem, ahojte. Hudobný host v štúdiu L Rádia.